Paška nepovolí, že to nie je možné. Tak preto sme my tu ani tam. Predseda výboru povedal, že sa to nesmie nahrávať. Ja sa nemám okolo Paška, lebo tu nemáme, až kým si ty neprišla, tu nebol nikto z redakcie. Pán poslanec, vy ste im tu povedali, že nesmú nahrávať, ale to nie je pravda, na to nepotrebujú povolenie predsedu parlamentu, to zasadnutie je verejné. Pán nádejný kandidát na poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Ja som nič takého nepovedal, ja som povedal, aby išli za pánom predsedom Národnej rady. A na čo? Nepotrebujú ísť. Ale veď predsa to je zodpovednosť pána predsedu Národnej rady, ja proti tomu absolútne nič nemám. A čo je zodpovednosť? Nebuďte agresívny, ja nie som agresívny. Pán kandidát na poslanca. Nebuďte agresívni, vy už ste není tu na slobodný novinár, ako sa chcete tváriť. Takéto jednanie si od vás vyprosím. Prečo im nechcete tam dovoliť nahrávať? To je verejné zasadnutie. Ja som nikdy nikomu nepovedal. Takže môžu ísť dnu, hej? Podľa môjho názoru áno. Akože podľa vášho názoru? Podľa môjho názoru áno. To hovorí rokovací poriadok. Ja nie som agresívny. To hovorí rokovací poriadok. Takže môžu ísť dnu. Áno, podľa môjho názoru áno, ale musí o tom rozhodnúť pán predseda Národnej rady. To je slušné. Ja proti tomu vôbec nič nemám. Ale to je verejné zasadnutie. Áno, je to verejné zasadnutie. No tak potom prečo má o tom niekto rozhodovať? Nech sa páči, a prečo nie? Zdá sa vám to neslušné z mojej strany? No to, čo ho robíte, je nezákonné. Pán kandidát na poslanca Národnej rady. Ešte raz, prečítajte si. Vy ste taký drzí, chovajte sa slušne. Na takéto vec. Predseda tohoto výboru nechcel pustiť štáb RTVS nahrávať priebeh tejto schôdze s odvolaním sa na to, že to musí povoliť predseda parlamentu. Čo vy na to? Nečudujte sa. Podal zlé odvolanie. My na minulej schôdzi museli to vedenie parlamentu opravovať, takže je z toho nervózny a zrejme dostal príkaz, aby so všetkým sa obracal na pána Pašku. Ak to nie je tu predseda, tak v rámci mojej kompetencie, hej, ktorú teda si dovolím tejto chvíli, nech sa páči, už ste si dali, takže to povedem. Ja neprišiel k nejakým konfliktom, ktoré chce pán Korda tu vyvolať ako nádejný kandidát na poslanca Národnej rady. Vy ste normálny chrapun, pán poslanec. Normálny, obyčajný chrapun. A toto dúfam tam tiež pustíte, áno, to ako sa tu na neslušne chovate. Áno, to pustím bez problémov. Áno, vy klamete, pán Korda. Vy klamete do očí a klamete. Ja to mám natočené, že ste... Nie, ja som povedal jednu vec, a vy to veľmi dobre viete, ja som povedal, že o tomto by mal rozhodnúť pán predseda Národnej rady. Ale o tom nemá čo rozhodovať. Viete, ono je to korektné, ako ste si všimli, keď som sa pánu predsedu nedovolal, aj som s kolegami hovoril so zvukármi predtým vôbec, ako ste prišli. Viete, ako... Ako je možné, že kolegu obvinujete, že klame, keď toto zasadnutie bolo zvolané ako verejné a teda rozhlas mohol rozložiť techniku? Samozrejme, preto, lebo som ako korektný človek sa pýtal predsedu Národnej rady. Ale keďže predseda... Prečo? A vy to ako viete? A prečo vy nevstupujete do môjho slušného chovania? Či áno, alebo ja to nevyplýva. No vyplýva, že to zasadnutie je verejné. Slušnosť nevyplýva z rokovacieho poriadku, pani redaktorka. A tu nehovoríme o slušnosti, tu hovoríme o zákone. Zákon hovorí, že je to verejné, čiže vy vôbec nemáte... Pán Korda, vy si vykladajte zákon, ako chcete. Ja si ho tiež vykladám tak, ako uznám za vhodné. Toto zasadnutie bolo zvolané ako verejné? Máte pocit, že sme... Máte pocit, pani redaktorka, áno, presne máte pravdu. Máte pocit, že sme ako niečo spravili, čo sme spraviť nemali? Bol rozhlas, nahrával rozhlas, televízie, že máte pocit, že bola až potom, ako sme sa spolu informácie... bavili, my dvaja, až potom. Pán Korda, my sme sa vôbec nebavili, vy ste na mňa kričali, vy ste mi nadávali. Ja som vám nenadával. Ja si toto ešte, keď to tam pustíte, tam ja si to všetko dám prešetriť a zvážim prípadne právne kroky proti vám, pochopiteľne, preto vy sa naozaj chováte totálne nedôstojne, nenevajte sa. Ale však vy kolegu obviňujete z klamstva, pritom to nie je pravda. Preto, lebo naozaj pán Korda klame, ja som nikdy nepovedal, že takéto rokovanie nemôže rozhlas nahrať. Nie, však ale ja som ani nikdy netvrdil, že vy ste to povedali, ja som len tvrdil, že vy sa obraciate na predsedu parlamentu. Ja myslím, že začíname sa opakovať. Ak dovolíte.